Čaute, tu je Kubob a ja vás zdravím pri ďalšom videu. Teraz trošku s depresívnejšou tematikou by som povedal. Ne, že depresívnou, ale proste je to blbá téma. Jedná sa tu o tieto stránky, ktoré sa brutálne šíria na Facebooku. Ja si vždycky nájdem každý deň jednu, dve na nástenke, takže je to dosť otravné. Teda ako viem, že sa to dá zablokovať a podobne, ale proste je to príšerné. O čo tu ide? Podľa štýlu Facebooku, teda ja už mám iný, ale toto je ten starší, neviem presne ktorý, to je jedno. Je hneď vidieť pokračovať odhlášení, je to prepojené s Facebookom. To je už prvé podozrivé, čo by asi nemalo byť. Potom druhé, šokujúci video, hneď dramatická upútavka. Paranormálny je jednej rodiny v Českej republike, sorry. To už je fakt, že dramatické a nie sme v TV Nova, takže není tá muzika, škoda, že. Ďalšia vec, droga krokodil pohltila celé Česko a Slovensko, to som našiel celkom dobrú stránku. Ten krokodil, myslím, že je tak 2-3 mesiace starý, neviem presne, bola to nejaká droga, čo po pichnutí niečo robila, ako rozožrala, to je jedno. Je to staré a sem sa to vôbec nehodí. Ďalej, tuto je upozornenie, warning, že keď to chcem ďalej vidieť, tak tam je pokračovať. Takže, keď si tuto dám možnosti, jasne najkrásnejšie fotky, čo vidíme hneď tuto. No, tak dobre, pozrieme sa tam, všetci vieme, čo tam bude. Nejaké super modelky so super nekvalitnými fotkami. To je úplne zaostrené, napríklad toto rozpixelované a podobne. Takže to je dosť nepodstatné. Dobre, nemám možnosť zobrazenie kódu, takže využijeme toto. To je asi to lepšie, čo môžeme urobiť. Takže tuto to je hneď vidieť. Je tam ten obrázok, teda niekde tam bol, ja som ho videl. Potom môžeme si to rozkliknúť. Tuto sú tie obrázky vlastne, to je nepodstatné, hej. Ale script a continue. Takže continue typujem, že neviem, či sa mi to tu zobrazuje, asi nie. Ale continue predpokladám, že bude to tlačítko pokračovať. Čo sa stane potom? Zmení sa, malo by sa to zmeniť, takže príde tam na to sa mi líbi, musíte to odkliknúť, potom príde share asi, áno, tuto, sorry, share, takže potom nerozumiem úplne tomu kódu, nezaujímam sa o, neviem čo to je HTML a to som nikdy nejak nevedel, ale tak ako už len podľa toho, že viem niečo anglicky, je tu step 1, step 2, to budú tieto kroky a tu je, že like poslední, asi tam bude viac tých lajkov, zatiaľ som to neskúšal, že by som si potreboval spamovať onu, to nie. To je nič, to je iba štýl, takže pre nás nepodstatné. Tuto sú, myslím, že nejaké sumariny, to je jedno. Dobre, takže ideme si to zhrnúť. Dáme pokračovať. Vidíte, tu je viacej tých lajkov, takže dáme si zdieľať. Ja to potom vymažem, to nebudem si to tam spamovať. Ja si to dám tuto, že iba ja, zdieľať odkaz. A dobre, keby toto už funguje, tak aspoň by z toho niečo bolo, ale Extreme Ghost Series bol zrušený tento účet, nejaké upozornenie na autorské práva, o čom sa chcem tiež baviť, ale to je na inokedy. Takže z toho, že tam dáte like na nejakú somarinu, šernete to, máte prd. Reálne. Keby z toho niečo bolo, že naozaj vidíte to video, tak dobre, je to otravné, ale stále by sa to dalo nejako prežiť, takže to je proste fakt, že blbé. Ja neviem, proste nemalo by sa toto robiť a
proste vôbec sa mi to nepáči, nedá sa to nejak zablokovať. Adblock tuto vôbec nič nerobí, asi blokovať prvok neviem, nejak som to neskúšal. By the way, Adblock Plus mám vypnutý na YouTube, takže aspoň myslím. Neviem, či na tomto počítači už asi nie, ale to je jedno. Takže to je všetko, o čom som sa chcel baviť, takže like aj dislike ma poteší, čo si myslíte o tomto, kľudne mi napíšte, budem naozaj iba rád. Samozrejme, pozrite si moju novú tému na YouTube, som ju robil, není to nič ako extra, ale tak ako naozaj sa mi páči, ako to má YouTube vymyslené. Takže to si pozrite, určite, keby ste chceli niečo podobné, ja sa zaujímam o Photoshop, takže by sme sa na niečo mohli dohodnúť. Takže každopádne odber a majte sa, čau!